To je strašná ľuda do piče. Mňa to nebaví, ako to sa, čo tu len oddychovať, sedieť tu na riti a nič nerobiť. Toto je robota. To je naivné, si myslíš, že v chemickom priemysle sa točia práci. Áno, taká. Tam sú miliardy, tam je to moc. Bubáčiky, toľko bubáčikov, že čo tu 80 na hodinu. Toto nie je práca. To ne. Tam musíš aspoň dvakrát menej. Dvakrát menej, čo tu? Však to je o ničom, ne, alebo tá práca. 15 minút robím a 15 minút počívam. To čo je? Ja dojdem domov, ja som není unavený, ja musím ísť von. Ja som chcel, že dojdem domov a budem spať, ne? Ešte od kofeínu také oči, ale tu ne. Tu kofeín nepotrebuješ? Nič. Chceš, tak spíš? Áno, ráno o 4 stanem a ja mám 3 hodiny času. Však kúpne na tabáka. To je hrozné. Bože, veď ja chcem ísť MHDčko míňať peniažky na ňu, ne? Čo túto pešo alebo bicyklom budeš? MHD, to sú zážitky. Áno, tam starí ľudia, všetko s tebou cestujú, ale tu, keď ideš pešo, čo tu môžeš tak strednúť pomalinku, alebo... O 4 sa zobudím a môžem počkať ovečky do 7. Áno. A aj tak skončím pri dvoch, lebo neviem narátať, to je hrozné. Všetko piču. Úplne normálne je to tu. A tie obedy? To je úplne najhoršie, to povedať. Však to je za 20 korún 3 jedla na výber, to není normálne, to kde sme to? Za to v banke, za 100 korún, však to je už o inom, ne? No. To je, čo tu, však to sa nedá porovnávať. Ešte by som rád vrátil z tej práci, kurvy. Chápeš? Robíš tu 6 hodín, bude ti započtať 8? 8? To je hrozné. Ja ako idem na výplatnú pásku a ja mám viac ako chcel. To je až... To kde sme sa mi dostali? Takto tu. Takéto to... Toto tu bolo tak komunisko, vieš? Áno, čo? Jeden robil, traja sa pozerajú. Tu všetci spia, tu nikto nerobí. To je hrozné. Plácená doba, on tu chrápe. Inak, ale touto cestou by som chcel požiadať Romana Klerka. Ja si dávam to rýchlo. Pokračujte, koľko. Áno, Roman, chceli by sme ťa osloviť. Poprosi, či nám to nie je vaše poistenie ešte voľné miesto. Lebo tu je to už o ničom. Tu máme niečo. Chceme pracovať. Áno, hlavne chceme pracovať. Dobrá praktička, veľa kofeínu, lebo tu kofeín nepotrebuješ. Nič. Spať, nič. Spíš, zabať. Áno, spíš, to čo je? To kde sme sa dostali. Dobre, díky. Vopred ďakujeme. Si náš.